Hello everybody. Chcel by som sa najviac na svete poďakovať SEAT Slovensko za to, že som si mohol týždeň zajazdiť na tejto brutálnej mašine. Zvonku vyzerá ako štandardné normálne auto, ale pozor, bavíme sa o 1.4 TSI 110 kW, 150 koní. SEAT Leon Excellence. Ocenujem na tomto aute je, že sa s ním dá jazdiť bez toho, aby ste držali volant, pretože to má lane assist, to sú tie dve zelené krásne veci. Jednou rukou nakrúcam a druhú mám voľnú a udržuje si to jazdu v pruhu. Dobrá vec. Milujem jeho farbu. Je to bordová farba, taká kráľovská, by som povedal. Nádherná. Fakt je to veľká šupa, svetla, full LED, mega brutál. Keby som mohol vyzvihnúť nejaké feature tohto auta, tak jednoznačne je to brutálny motor, ktorý ma strašne prekvapil, lebo vždy som bol taký skeptický voči nejakej 1.4, a vždy som to bral ako nejakú málo objemovku, ale keď sa k tomu priradí výborný automat 7, rýchlostné DSG-čko, a hlavne dobre sprevodované toto všetko dokopy, tak 150 koní na viac menej, že ľahké auto je úplne, že som zistil, že napríklad Tereska, keď sedí vzadu, tak neokopáva toto sedadlo. A to sa mi stáva málo kedy, lebo každý, kto má deti a auto, vie, že dieťa prosto rádo okopáva. Dieťa je okopávač obecný. To fakt, to auto je fakt dobré. Čo je krajšie? Neviem si vybrať. Ďakujem vám veľmi pekne. Fakt ste ma potešili a teším sa na Ateku.